minulej časti ste videli. Nevideli, teraz som prišiel z Ameriky, som kamarát Dolores. Priateľ Dolores. No, z Ameriky. Vítajte, poďte ďalej. Dolores zomrela. Bolo tam strašne veľa krvi. Všetko bolo zasrané od krvi, od čreva vonku. Oči celé tam sa hýbali. Buenos Aires Kolibas uvádza Pedro Cundes ako Juan Carlos Ureña, a Manolo Menzes ako Jorge Ramírez Jalapeño v mexicko-brazilsko-ukrajinskej telenovele Dolores. Parte septimo temporádne Mrkos Bulvos Maria. Časť 7. Mária Jednoočko. Zase sa po mojej haciende motá ten had Jalapeňa. Nevadí. Keby si ty vedel, čo na teba chystám. Prezlečím sa za Máriu Jednoočku, najlepšiu priateľku Dolores. A potom uvidíš. Vyzistím, kde máš list vlastníctva. A celý majetok bude patriť mne. Hio! Čo robíš, Pablo? Rýchlejšie, no. A ja ono, tak sa mi to páči. Krásny kus políčka. Ty čo robíš, Esteban? Kde kopeš? Ale pozrime sa. Mária Jednoočko. Ahoj, Jalapeňo. Ahoj, kráska. Prestaň. Dnes veľmi dobre vyzerá. Ďakujem ti, vyšla som okolo. A čo robíš? Chcela som pomôcť. No dobre, ale to sa drží trošku inak. Počkaj, ja ukážem, áno? No, počkaj. Trošku sa prehni. Aha. Áno. Nie, to je moc. Prepáč, som si chcela odložiť trošku vlás. Nič, vlások. Prepáč. Pozor na tie dolné party. Trafila som obe? Takže zober to do rúk. Aha. Áno, a ako keby sme hrali golf. Tak. Len to otoč opačne. Aha. Maria. Áno. Sme tu. Teraz tak sami dvaja. Aha. No, to pekne ladíš. FM. Myslíš, že my dvaja by sme mohli niekedy zájsť na burritos? Beriem to ako nie. Jalapeňo, bujakos. Jalapeňo, ty uchylák. Tak, dobre. A tak kde sme to skončili, že vrátim sa? Chcem vykopať zemiačik. Už som dokopal. Fotbal. Vyzerá to, že bude pršať. A kde máš vlastne list vlastníctva? Myslíš môj list vlastníctva? To je jednoduché. Tento môj cenný dokument je zavesený presne 2 kroky severozápadne od mojej truhlice. 2 kroky severozápadne od truhlice? Maria. 2 kroky severozápadne od truhlice. 2 kroky severozápadne. Maria? Mureň! Na budúce uvidíte.
Už viem, ako sa dostanem chalapeňovi na kobylku. Preskočím plot, podleziem voz, pak kľúčom si otvorím dvere a list vlastníctva bude môj. Hlupák chalapeňa. V slovenskom znení účinku. No tak to je skvelé. Vy nemáte žiadne výhrady voči slovenskej náture. Tak takto poviem pravdu, tiež som bol zo pár asi v krčme, tiež mi dali zadarmo najesť, vypiť a potom zadarmo aj po papuli. Ale potom, keď videli, ako rýchlo som pripravil býka o kohones, dali mi pokoj. Sa nečudujem. A teraz máte pocit, že už ste sa aklimatizovali, že už vás v dedine berú, že vás majú radi? Tak v podstate áno. Moje meno je Antonio Julio Emilio a tam mi všetci kamarátsky hovoria Chujo. Dokonca som sa rozhodol, že by som vystúpil na festivale Očovská hruda, to je nádherný festival, taký folklórny, a do toho by som dal také španielské by som také, neviem si to predstaviť, tak by som tak pekne nastúpil na tú scénu, srakata, a nastúpil tam 62 tanečníkov, pekné holobobkátky a bolo srakata, ká! Hrabajte, hrabajte! To zelenú seno. Ja vyhrabaná, no nemám na kopenu. Teraz príde 72 tanečníkov, holobobkátky a 72 a my tam pekne budeme mať aj stánok a ty budeš zvariť, Francouz, to budeš zvariť? Slima šikitra stessa vy, božská delikatesa s bielinkovým masielkom a aj s trochou sesnašku, dýžovská plus olvína, pripravíme omášku, zabijeme skvelým šatom. Poslyš, Maniel, ochutnaj to. Ja by som pridal trošku viacej soli, ale inak je to dobré, ale musíme dávať väčšie porcie. Francúzik maličký, trasú sa ty rúčky, malú zúfanku máš, malú porciu dáš, 120 € pýtaš, čo nám to kúpi preboha? Sakrble montie, nakrájam klobásu, na drobno cibulu privediem do varu. Pridáme kohones, mrkvu, aj papriku, feferón, pazičku, ako mám vo zvyku. Flamenku, pužule, už len 2 cibule, hodíme do trúby, potom hneď do huby. Slimáky nakrájam, obalím v cestičku, trhneme vegetu a máme pesničku. Dámy a páni, ak vás nejaký špeciálny recept oslovil, smelo do toho. Naši hostia boli Jean-Luc Olemon a Antonio Julio Emilio. Ako to bolo? Na drobnú cibulu? Na drobno nakrájať cibulu a pridáme kohones. Kde zoberieme kohones? Neviem.